Máme tu opäť pravidelný pondelkový podcast Prvá liga, ktorý sa opäť bude venovať futbalu, hlavne pohárovým zápasom. Bráňo, ahoj, vitaj. Ahoj, Rado. Sme zase v tomto letnom zložení, iba my dvaja, a Marek nech oddychuje. Dobre, začneme teda hneď. Spomínal som Európu, ligová súťaž začne, sa rozbehne až, až tento víkend, ale spomínal som Európu, kde nám urobili radosť obidvaja, naši zástupcovia, aj Slovan a aj Ružomberok. My už vieme súpera, teda z ktorého práve čerstvo dostali belasi. Ale dobre, poďme najprv o začiatku. Dostaneme sa najprv k tomu odvetnému zápasu s tou strugou. Cítil si nejaké obavy? No, necítil som obavy, ale trošku vzadu v hlave som si hovoril, že doma tiež viedli 2-0 a zrazu bolo 2-2 z ničoho, nič, čo som tiež nečakal. Hmm. Už som si myslel, že na tehlom politoslovom zvládne úplne bez problémov. Tak, ale veril som, že svoju kvalitu a hlavne momentálne som bol presvedčený, že tá útočná sila Slovana momentálna je určite lepšia ako obrana strúgy. Čiže to sa aj potvrdilo hneď v tom úvode zápasu, čo bolo podľa mňa aj veľmi dôležité, lebo ako vieme, Slovan tam hral o 5.00 po obede, bolo tam okolo 35C a pocítil som, že tieňi bolo 36. V tej chvíli som si totiž to dal presne teplotu v struge a aj to potom bolo potvrdené, čiže na Slunku muselo byť ešte ešte teplejšie. No, mal som aj možnosť sa baviť o tom s Davidom Strelcom, treba, že či, keď to tam naozaj bolo to počasie, tak samozrejme hovoril, že to bolo ako fakt, že naozaj veľmi, veľmi horúco. A bolo naozaj vynikajúce, že slovan dal ten prvý gol a už v 9. minúte, keď opäť tá dvojica, ktorá uradovala aj doma, tak zauradovala aj vonku. Strelec podržal loptu, pripravil streleckú parketu pre Vajsa a kapitán Slovana skoroval opäť a keď si povodil v podstate celú obranu domácich a dal gól, no a vlastne David Strelec mal potom po jeho aktivite a po jeho tlaku na stopera domácich, ktorý ho v podstate fauloval, tak vybavil vlastne aj druhý gol Slovana a v tom momente, keď Slovan viedol 2-0, som už bol absolútne presvedčený, že samozrejme sa nič nemôže stať. Našťastie sa ani nič nestalo, teda okrem toho, čo sa stáva <laughs> už častejšie, že po tom prestriedaní tej základnej jedenáctky Belasích, tak nenaskočia tí náhradníci vždycky od toho zápasu, tak ako si aj Tramer Weiss predstavuje, čo sa opäť potvrdilo. Tak a on aj naznačil, že tá kvalita na tej lavičke nebola taká a chýbajú mu tam momentálne ešte, ešte nejaké a hlavne rýchlostné typy výhradne. Ako sa to prestriedlo, tak si videl, že aj tá struka sa dostala k nejakým veciam a jej striedajúci hráči určite oživili hru domácich viac ako tí naši náhradníci slovanistickí. našťastie z toho rezultoval iba jeden gól a teda zrodilo sa aj víťazstvo Slovana, že je dobre, keď na, po na pohárovej scéne európskej naši zastupcovia víťazia, čiže to bolo super. Takže tá úloha základná bola splnená. Slovan sa cez Severomacedonského majstra dostal ďalej, lebo ak by to tak nebolo, tak by to bol naozaj problém. Mm. Takže áno, základný nejaký ten stavebný kameň toho celého účinkovania v v Európe bolo položený. No a teraz sa ide ďalej samozrejme, takže len hovorím, potrebujú položiť ďalší na neho. Ja sa priznám, že v prvom momente pri tom prvom góle a hlavne tom súboji Davida Strelca na toho bráncu, ja som sa vcítil do úlohy toho brancu, kde mi bolo asi, asi by som sa dosť naštval, lebo tamto čuknutie bolo v momente, ešte keď tá lopta na nich iba smerovala. Ale rozhod sa to neodpísal, aby to urobil vynikajúco, urobil to pohotovo, potreboval si tú loptu získať pre seba a aj následne, ako si ju už potom fantasticky potom... zakryl cez tou, aj tou ľavou nohou, ale aj tak on má na to postavu, aby, aby si od toho brániať, alebo teda v tom čase bráňať v tej chvíli bráňať hráča, urobil si teda priestor a náskok pred ním, aby mu tú loptu neodobral posunuli vo Vladovi Vajsovi a ten už to sme videli, ako si prešiel 16-kou. No ale aj ten druhý gol musím povedať, že obrovská, enormná snaha Davida vidieť, že mu to euro mu pomohlo, psychicky mu neskutočne ho nakoplo, už som to spomínal, proste pochopil a uveril tomu, skôr toto to, to, to použijem to slovo, že uveril tomu, že má na ten vyšší level, že, že, je, na, že je strašne blízko k nemu. A to, čo všetci mu doteraz hovorili, že mu chýba už iba vlastne takýto nejaký kruvočík, možno, že práve v tej hlave, aby, sa to, aby, aby, on sám tomu proste uveril na 100%, tak bolo to vidieť a cítiť. Takže my budeme dúfať aj pre našu reprezentáciu, aj pre Bratislavský Slován, aby sa mu vyhýbali zranenia a aby to dodržiaval. Čo sa mi páčilo aj na tom, vždy samozrejme sa ti lepšie hrá, keď dáš ten prvý gol, si uvoľnenejší, ale práve v tomto teple, to bolo o to dôležitejšie, že Slovanisti následne mohli kúskovať tú hru, mohli tú loptu držať, aby behal super, aby sa oni neunavili. A to, čo si spomínal, že no už v závere e, inkasovali ten gól, tak to podľa mňa aj viac vyplývalo už potom z toho, že, že to podvedome už, už proste hrálo únava, hrálo teplo, náskok v tej chvíli prakticky troch gólov, aj keď inkasuješ, si myslím, že to sa asi potom to podpísalo. Je to možné, samozrejme, tam už, lebo hrať v takej horúčave musí byť fakt naozaj enormne náročné. Ja to neviem, a... Počúvam, a to ani, ani, ani pri mori nechceš ležať v 36 stupňoch, keď si priamo, na priamom slnku a nie je to ešte, aby si tam behal. Jasné, jasné, čiže aj z tohto plohu to bolo ťažké, je to za nimi, no a ďalšia úloha je pred nimi. Zdá sa teda, že nemala by to byť z pohľadu teda aspoň minimálne počasia také ťažké, alebo je to asi oveľa ťažšie z pohľadu sily súpera. Super, takže áno. To sa zase vyrovná, ale vieme, že hrajú Outrebar v tom celý je v Slovensku o 4 na 9 večer v stredu. Ja som si pozeral nejakú tú predpoveď, aká by, tam malo byť, aká by tam mala byť teplota v tom čase a ukazuje to teraz momentálne dnes aspoň okolo 22 stupňov Celzia, 23-22 na začiatku zápasu, čiže to už je niečo úplne iné, ale samozrejme vieme, že zase je to iný súper a keď sme sa tak aj bavili aj s nejakými hráčmi Belasích, aj s aj tak medzi sebou, tak favorita to asi nejakého jednoznačného nemá, toto to, to, to dvojmeranie síl medzi slovinským a slovenským majstrom a bude teda záležať od toho, ako trenery pripravia tých, ten svoj manšaft od momentálnej formy a všetkých tých ďalších aspektov maličkých, možno v tých momentoch niektorých, ktoré rozhodujú a ja teda verím, že to naši Belasi zvládnu a že pôjdu do tretieho predkola Ligy majstrov, to by bolo super. Tak ja si myslím, dovolen si tvrdí, že stále je Mal by byť ten predpoklad, že naša liga by mala byť kvalitnejšia ako Slovenska. Tým pádom si myslím, že náš majster by mal byť kvalitnejší ako slovenský. Ale samozrejme, že akú aktuálnu a momentálnu formu to celé nakoniec bude mať. Však aj tí hráči odtiaľ vlastne sa boli, boli nejaké šumy, že by mali aj prestúpiť do Slovana, aj sa snažia dostať do slovenskej ligy. Takže, ale nakoniec sa ukáže tá aktuálna forma v ten aktuálny moment a presne tak ty ideš do na ten, prvý, na, ten prvý zápas, ako to vlastne Slován rozbehne. Tam trener Weiss naznačoval už potom tom postupe cez strugu, že potrebuje jedného, dvoch hráčov minimálne, pribudne už bránkar Takáč, a dúfam, že Barsegian sa uzdraví. Mal by sa už uzdraviť, boli také, také správy, že mal by sa už uzdraviť Barsegian, ale že by potreboval. Teraz naposledy bol ešte, že by sa mal vrátiť do týmu Mustafič, a opak že má odísť, myslím, že do Dukly. Do Čiže, ale, ale, stále mi tam chýbajú to, čo aj spomínal ten tréner, tie rýchlosné typy, to, čo bol Čavrič, to, čo bol zmrhal svojím spôsobom, ako, ako trhal tu, tu ten kraj a vedel si tam nabiehať. To, to, to zubéru od neho tie parametre má, ale stále tak futbalová kvalita tam proste chýba, to, je, to nestačí. To. No ja som stále prekvapený, že čo to, keď príde na ihrisko, ja fakt no, nechcem ho ani nejak znevažovať alebo niečo, ale pre mňa to je stále, stále sklamanie, no. stále je to sklamanie, vždycky len krútim hlavou, že... To čo, to čo, by mal on spraviť maximálne na 1-2 dotyky, tak jemu trvá 4 až 5 dotykov. Tá lopta mu proste odskakuje a to sú základné veci, ktoré sa žiaľ nenaučil. To, že má rýchlosť, to, že má výskok, už vieme. Len potrebujeme, aby začal dobre pracovať aj s tou loptou. A to Neby, dúfam, by teda... hrať <e> aby začal hrať futbal. ale... To dúfam, že, ale už raz Slovanu takto pomohol. To bolo pred rokom, dôležitými, dôležitými gólmi. Takže treba mu veriť, bol zranený, treba mu veriť. Už si spomínal ten žreb, a ja si myslím, že aj ten žreb, teda, čo sa týka toho, že ten, kto postúpi, koho bude mať z tejto dvojice celý je Slovan, aj ten môže byť dosť veľkou motiváciou, lebo naozaj ten sen o Lige majstrov snívame na Slovensku však roky. Slovan roky do kúce. A vieme, že teraz vyžrebovali pred Malofňukou. Najprv mi povedz z tých, <laughs> ktorí tam boli. Bola tam dočisto aj Sparta Praha. Áno. Bola tam aj Sparta Praha. E čo koho si prijala, čo si vlastne myslel o tej konfrontácii, keby to nejaké z toho bolo, ale už teda môžeme povedať, že Sparta to nie je. No tak z toho Spartov by to bolo super, samozrejme. To by bola naozaj... Ale v skupine asi by to bolo lepšie. V skupine by to bolo lepšie, samozrejme, lebo tá, zoberme si čak, Sparta, Praha, Slován, Bratislava, to bolo za federálnych čias Hej. jedno fantastické vybičované derby, obrovské, a určite by to aj teraz, fanúšikov, neskutočne bavilo, lákalo, a boli by obrovsky zvedaví, že čo by z tej konfrontácie vzýšlo. A ja by som bol veľmi zvedavý a tešil by som sa na to. ale bolo by to už v treťom predkole, samozrejme, ale... No nemysl... tešil by si sa alebo aby si sa tej Sparty. Nebal by som sa jej, by som sa jej, ale bolo by mi jasné, že by to mal slovo obrovsky ťažké, aby ju cez ňu prešiel. Mm. Teraz teda povedz teda tých dvoch, ktorí tam hrozia, No už je stanovené, že ak Slovan prejde cez celie, tak dostane Apoel Nikózia, cyperského majstra, alebo FC Petru Moldavského majstra. Čiže z tej vlastne trojice tých, tých dvojíc, ktoré tam prichádzali do váhy, je to jednoznačne najpriateľnejší, najpriateľnejšia kombinácia. No tá kombinácia vyzerá veľmi dobre, ale pozor, ale vieme, pozor. ako to dopadlo minulé leto, keď hral Slovan za Rysom, tiež cyperským klubom, a bolo z toho v odvete prehra 2-6, čiže samozrejme, to môže byť zápas blbec, ktorý sa tak skoro nezopakuje, ale treba byť obozretný, ale jasné, ten žreba, tá dvojica, ktorá z toho vyliezla do tretieho predkola, vieme, že už tretie predkola ligy majstrov, vieme, do všetko tam hrozí a tak ďalej a tak ďalej, čiže vyzerá to veľmi lákavo. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Cel je samozrejme ten prvý super. Čiže bavili sme sa o tom, vidíš to aj ty stále reálne 50 na 50? Mne stále niečo hovorí, že by to mohlo byť povedzme 55-45 pre Slovan, lebo mám naozaj dobrý pocit z toho, čo sa deje v ofenzíve Slovana momentálne. Mm. Páči sa mi to, vyzerá to dobre, tí hráči majú svoju fakt individuálnu kvalitu vynikajúcu. A ja teda verím, že keď forma vydrží či Vladovi Vajsovi, či Davidovi Strelcovi, či Robomak, plus keď ich podporia zo stredu ihriska ďalší... Jurokucka. Jurokucka. Seke Seke sa, sa ukázal. Sa a videl si, bol plná že... Bolo ho plné ihrisko. A dirigoval si spoluhráčov, komunikoval na ihrisku. Čiže toto mi nejak tak, taký mierny optimizmus dáva, že teda pevne verím, že by to týmto spôsobom Slovan mohol zvládnuť. A ako vravíš ty, budem pri tom v je priamo a verím, že na tom štadióne 13 tisícovom slovinského majstra uvidím taký výsledok a takú hru Slovana, ktorá položí reálny základ pred odvetou na postup do ďalšieho kola. Tam uvidíme, pre koho sa tréner rozhodne do že či to je ešte nechá dôveru Trnovskému, alebo už dostanem priestor nová posila bránkárska s reprezentačným nádychom, takáč, takže tam sa necháme prekvapiť. Dobre, prejdime na Ružomberok, tam to bolo asi pred tým dvojzápasom, oveľa komplikovanejšie a tie šance príliš sa Ružomberku nedávali, ale vlastne ten prvý zápas, kde si nadobudli neskutočný náskok, ktorú sme sa o tom rozprávali, 4 góly po rohových kopoch a 5-2. A tiež e, potvrdili sa tie slova, ktoré som tu spomenul, že Ružomberok nedostáva veľa gólov. Mal jednu strelu na bránu od Vete, 7 išlo na jeho, na jeho bránu, ale hovorím, iba jedna vlastne prešla, hneď síce na začiatku, ale nakoniec to tá rúža ustála a fantastický úspech takisto aj pre nich. A odmenou bude samozrejme ďalší super. Jasne, že Liptáci je super, že prešli cesto, cesto prvého supera. Dá sa povedať, že to, ten postup im zariadili štandardky. Mm. Lebo doma tie štandardky na, naozaj super na to očividne vôbec nebol pripravený. Čo si na ňo rúžom Berčania prichystali a naozaj 4 góly po rohoch. No v tej odvete to už také veselé nebolo, ale tiež samozrejme v Kazachstane špecifické podmienky a tak ďalej a tak ďalej. Gól už v 9. minúte inkasovali a trošku z toho išiel strach. Ďalší našťastie pre offside uznaný nebol. V druhom počas dali domáci žrť. Ale potom už s pribúdajúcim časom už bolo jasné, že to nejak Ružemberok ukontroluje a, a teda dotiahnuť do úspešného konca, aj keď teda v ofenzíve naozaj na tej, na tej pôde super príliš nehrozil. Ten to bol Kostaná, ja ma prekvapil, lebo aj, aj v tom druhom polčase vlastne postupom času stále sa snažili nakopávať tie lopty, pritom asi musíš vychádzať z toho, keď dostaneš 4 góly po že tí hlavičkári sú nesmierne kvalitní. To tam ešte išiel dvojmetrový maslo ako striedajúci hráč, to Další. vystúžiť takže skúsený nesmierne a... čiže v tomto smere ma domáci trošku akože prekvapili takou taktickou variantou, ktorou vlastne ako keby išli sami proti sebe no ale tak to už je ich vec jasné, len teraz že nevieš ako to je, postupíš cez jedného a už ťa čaká ďalší a teraz líp tako čaká naozaj teda, Pravno veľmi spor. ťažký no už tento výlet spomínal, myslím, že športový riaditeľ Rožomberka vychádzal do Kazachstánu 150 tisíc eur čo boli dosť drahé náklady a dosť drahý let. Trabzonspor s týmto samozrejme žiadne problémy nemá, ten si môže lietať, kde chce, koľko chce. A ak sa nemýlim, ten káder je možno až 12 násobne vyšší, čo sa týka transfermarktu, čo sa týka hráčov a ich hodnoty. Čiže tuto to by bolo asi obrovské prekvapenie, keby sa Ružomberku podarilo postúpiť. No samozrejme, to si povedzme veľmi reálne, však vychádzame z nejakých reálnych vecí, nejakých faktov, no tak samozrejme, ak Ružomberok by prešiel cez by to jedno obrovské prekvapenie. Neviem, čo, to hlavne od toho tureckého supera očakáva. Vždycky oni zvyknú títo favoriti mať problémy v týchto prvých predkolách, či je to vlastne štvrté, tretie predkolo. Nie sú rozohráni, zvyknú podceniť uh, toho supera, čiže tady to by nejaká cesta a šanca mohla viesť. Po ďalšie, uh, spomínal som, ten Žomberok má naozaj skalopevnú, skalopevnú defenzívu, čo sa potvrdilo aj v tomto dvojzápase a aj v našej lige. Len treba počať tie... trošku s tým, že tí ofenzívni hráči Trabzon sporu tak o pár levelov rýchlejšie, Rýchlejší. ako to, na čo sú zvyknutí. A môžeme to teda prirovnať, čak máme tu veľmi dobré prirovnanie z predošlých dní. Sice to bola iba v úvodzovkách príprava, príprava, ale do rakúskeho lincu si pozval Galatasaraj Trenčanov, hej, hej. turecký majster a teda videli Trenčania, že za Jetsoho loket, keďže čo sa tam dialo na tom ihrisku. Aj keď musím povedať, že samozrejme Galata hráči, tiež miliónoví hráči, Hviezdy európskeho futbalu, ktoré poznáme z iných klubov, veľkých klubov, Tris Mertens v Neapole dlhé Jasne. roky s Marekom Hamšíkom, Mičiubaču a bol... Ziež a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A videl si, aký gól dal Trebárs Mertens a tak ďalej, ako tie šance premieniali hráči tureckého majstra, ktorí majú istú skupinu ligy majstrov. A Trebárs Trenčania si tiež vypracovali nejaké príležitosti, ale to hneď vidíš ten rozdiel. Ano? Kým ten hviezdny, ten hráč ten z toho tureckého týmu tú šancu premení, tak naši premenili iba jednu. Ale, takže aj tu máš nejaké tie reálie, ktoré ti ukazujú, že aké to bude samozrejme iné, bude to ostrý zápas, nebude v ňom toľko striedaní v druhom polčase a tak ďalej a tak ďalej, ale napovedá to niečo, že povedzme, lebo Trenčín s Ružomberkom istým spôsobom môžeme porovnať, Zase Galatasaray s Trabzom sporom tiež, čiže... V tomto dúfam, že sa nikto neurazí, keď poviem, preto tí útočníci a ofenzívni hráči hrajú za Galatasaray, lebo tie šance vedia premieniať a preto tí druhí hrajú jasne. našej lige, lebo sa to učia. Samozrejme, tomu. no jasne, toto je vždy ten level, ten level sa hodnotí, videli ste to aj na Eure, že tie veľké týmy vedeli dať ten gol, keď bolo treba, vedeli tú svoju šancu, ktorá prišla premeniť. Aj, jednoznačne. Jednoznačne, treba španieli vo finále. 4 minúty pred koncom ten Ojar Zabal to tam proste fúkol a boli majstri Európy. A tie, nehovorím, že menší, ale možno nie takí tí veľkí favoriti, niektoré tie svoje veľké šance zahodia a väčšinou ten futbal to zaredí takže potom nad... sa im to aj vypomstí. V spore zanechali hlbokú stopu Slováci. to spomínali už Marek Čech, Sapara, Vitek, Hamšík. Máme tu ešte Bera, Hubočana, samozrejme Kucka tam išiel, pre neho išlo špeciálne lietadlo. Takže myslím, že aj oni aspoň zistia, o čom je Slovensko, kde sa nachádza a dúfam, že teda Liptov ich privíta milo, ale nie až tak, aby si to Liptáci nejako skomplikovali. Budeme sa tešiť. Možno by to chcel na večeru brinzové halúšky, neboli by zvyknutí na brinzu, ale uvidíme. No. S kefírom a, a majú to vybavené. A nemusia sa ani tváriť, že ich chceli uškodiť. Poďme na ďalšieho nášho zástupcu, poďme na Trnavský Spartak. keď sme sa bavili o tej konfrontácii megasilných tímov, tak ten si zvolil naozaj nesmierne náročného súpera v generálke Aston Villa. Čo je zase, musím povedať, že je obrovský klobúk dol pred marketingom a pred vedením Trnavského Spartaka. Mimochodom dnes Košice hostia aj z Rim, čiže tiež sa môžeme tešiť na ďalší fantastický zápas. Ale teda bola, to, bola to generálka na, proti Sarajevu na Európu a trošku sa tak špekulovalo, že či sa to nemôže vypomstiť v Trnave, či sa tí hráči neunávia, keďže hneď následne je tam po Sarajeve aj Liga. Nakoniec sa ukázalo, teda Aston Villa teda nenastúpila, to sa aj predpokladalo úplne v top zložení, tí hráči ešte oddychovali a tréner Emery chcel vidieť aj, aj tú ďalšiu garnitúru. Ale Trnavčania, veľmi, veľmi sympatický výkon a presne ako tréner Gašparík aj naznačil a povedal, tak hneď tam hodil aj tých nováčikov, aby zistili pri tej 16 tisícovej návšteve, čo ich v Trnave vlastne čaká, ako to bude vyzerať, aby sa z toho nepokakali. A celkom to zvládli a dokonca v závere na tých 30 minút, aby si oddychli tí hráči, tak sa tam dostali ročníky 2007 z dorastu ktoré teraz, tento týždeň vlastne, alebo minulý týždeň podpísali prvé profesionálne zmluvy. A mohli dať aj gol, mohli tam šance. Trello, Vukovsky, Turánsky, ak sa nemýlim, to trio bolo. našu repru, čiže, repre, čiže čo hovoríš na tú Villu, ako si to ty vnímala, zachytil, a aj na toho súpera, z toho Sarajeva. No tak samozrejme, že je to sila, že dokážeme na Slovensko pritiahnuť takéto kluby, aj dneska Košice, aj z Ríma, mm. teraz Aston Villa. Rozdielov kvalite sa predpokladal však logicky zase. všetko. Áno, ale, ale zase to máš tiež to, že skončilo to 0-3, ale sám si povedal, že Spartak mal šance na to, aby dal gól. Nedal, a dala 3. Presne to isté, o čom sme sa bavili čo, pred Teraz sme sa o tom chvíľku, pred, chvíľku bavili, ale je vynikajúce to, že poprvé aj diváci mali možnosť si prísť pozrieť klub Premier League, ktorú považujú všetci, alebo väčšina ľudí za najlepšiu klubovú súťaž na svete. A aj to, že tí hráči samotní mali možnosť ocítiť, pocítiť na vlastnej koži tú konfrontáciu s klubom z Anglickej ligy. A ja si myslím, že to zase už v dnešnej dobe a majú trenerie, celé tie trénerské štáby jasne nejakým spôsobom prešpekulované alebo zistené, alebo dané, že akú zaťaž to mústvo vláďa, zvládne, mm -hmm. akým spôsobom to ladili a tak ďalej a tak ďalej. Čiže predpokladám, že aj Mišo Gašparík so svojím Real tímom asi vie, že čo robia. Takže bola tu Aston Villa, dobre, diváci sa zabavili, hráči si zahrali proti super týmu. No teraz sa už ide naozaj na ostro, čo sa týka pohorovej Európie ligy. Tak Spartak má z poslednej sezóny nálepku účastníka skupinovej fázy Európskej konferenčnej ligy, že si myslím, že v zápase so Sarajovom by to mal predviesť. Súhlasím s tebou. Myslím si, že tiež ligová súťaž Bosny by nemala mať takú kvalitu, čo sa týka, ako, ako je to, aj keď my sa vždy tu stiažujeme a že to stále opakujú, že sa stiažujeme na slabú našu súťaž, my sa nestiažujeme na slabú našu súťaž. My len poukazujeme na to, že keď niekedy ten zápas proste nemá tú kvalitu, tak to spomíname. Ale áno, stále sa nemôžeme zase porovnávať s Rakúskou, Českou a Polskou, ktoré sa chceme priblížiť. Tiež som zvedavý, ako, ako tá konfrontácia vypali, ale myslím si a súhlasím s tebou, že aj vďaka tým skúsenostiam vlastne z minulej sezóny, alebo hráči to gro, aj keď bolo tam spomenuté, že 10 hráčov odišlo, 10 hráčov, 10 hráčov prišlo, ale vlastne zo so základu, ak sa nejemne, to boli iba nejakí dvaja, že vlastne to gro, ktoré nástupovalo, tak ostalo pokope a pomohlo by to aj tomu koeficientu v rámci rebríčku, vlastne rankingu UEFA, aby pre to nasadzovanie do ďalších sezón aby sme sa posunuli vyššie a vyššie, tak ako to majú napríklad momentálne Česi, že už túto sezónu vlastne majster sa v ďalšej sezóne automaticky objaví v skupinovej fáze Ligy majstrov. Čiže aby sme si takýmto spôsobom tiež vedeli pomôcť a aspoň sa dostali aj do tých možno teda zatiaľ úrovňou nižších súťaží, ale, ale... Bolo by dobré, aby, aby, aby prešli tieto kluby proste. To isté sa týka samozrejme aj Dunajskej stredy, pred ktorou je obrovská výstraha. Už sme sa o tom bavili vlastne pred rokom. To bol gruzínsky klub a teraz Dila Gori, Dila Gori. Dila Gori, no. Kde vlastne to nikto absolútne nečakal. A ani to tak nemalo dopadnúť, aj vzhľadom na to, čo sme videli. Ale dopadlo to tak. Ano, no a teraz... Teraz majú Zira Baku zase. Konferenčná liga. no. Takže je to opäť, by som povedal, nevyspytateľný, ťažko vôbec nejakým spôsobom čitateľný. Ako, no to ako, sa ako, ťažko aký, je chystá, aký... na to sa či, ťažko je chystá, lebo či, vieš, no tak teraz tie informácie zháňať o týchto superoch, vieš, to, to portfólio tých superov si zober, že aká bola kedysi pohárová Európa, koľko tam hralo tímov, nie? A akých? Aká je dnes? Dnes, keď to čítaš, tie menoslovy v tej, tej predklade Európskej konferenčnej ligy, tak musíš si povedať, že v podstate pátraš potom, že odkiaľ sú, čo to je za názov a tak ďalej. Čiže, a teraz si dober, že ten tréner má úlohu pripraviť tým na nejakého supera, o ktorom, a pritom sme v roku 2024, keď naozaj sa technológia, technológia je. všetko je na takej úrovni, že by to malo byť akože gombička, no ale v prípade takýchto superov to tak asi nie je. Uvidíme. No necháme sa prekvapiť. Spomínali sme, že teda z toho tria e, veríme samozrejme Dunajské stred a Trnave, že mali by tých superov aspoň teda cez toto kolo zatiaľ prejsť. Necháme sa prekvapiť. E, Slovan sme sa rozprávali, že by to malo byť tak 50 na 50, ale predsa len veríme a, a dúfame, že náš zástupca toho slovinského zvládne, čo by opäť bol obrovský, obrovský úspech a tým pádom tam už by bola tá garancia aj skupinovej fázy. No skupinovej fázy konferenčnej, konferenčnej ligy. Ale tým, že sme rozprávali a môžeme opakovať, že ďalším superom je Apoel, cyperský majster, tak e, je tam opäť nejaká šanca na to, aby sa Slovan no, mohol ciperský, zase... Alebo, ciperský, alebo moldavský. Pozornosť. Moldavský, no tak dobre. No, tak, tak jasné, vidíš, ale musíme musím. áno, dobre. Ty hovor obidvoch, ja budem hovoriť o cyperskom. <laughs> Dobre, našu ligu máme, e, alebo teda Európsku ligu, teraz začína naša liga, e, asi aj na ňu sa určite nejak pri, pripravujeme, tešíme, hlavne najviac asi v komárne. I keď opäť, no ja som z toho smutný vždy, keď musím konštatovať, že tie kluby nemôžu rozbiehať tú súťaž doma, že tie štadióny nie sú dokončené. Takisto momentálne sa to zabrzdilo aj v Prešove v súvislosti, ale však všetci veria e, v súvislosti s majstrovstvami Európy hráčov do 21 rokov. Ale aj Trenčín vlastne musel si odsunúť prvé kolo, no, lebo nemá ešte dokončený tráv na tú plochu, ale dobre, tak tam bola tá výmena. Ale dobre no, nechajme to tak, komárno ide do Zlatých Moraviec, privíta tam Bratislavský Slován, taký asi prvý top zápas pre toho kola aj, aj pre obidvoch, čo teda očakávaš od neho. No je mi jasné, že keď bol v komárne štadión postavený, tak tam Slován čakalo asi budlivé prostredie a a pre celý ten región domácich by to bol sviatok. No tak ja neviem, koľko ich príde fanti do Zlatých Moraviec. Nie, som zachytil, že asi sú, sa pripravia nejaké autobusy, ale tak, tak či tak, koľko tam do tých autobusov dostaneš, alebo koľko by si ich musel mať, aby si zaplnil zase štady. Ja nemám tak, ani neviem. jeden. <laughs> tak tam nepríde nikto. Tým, <laughs> no. Vieš, čiže to je také, no, zvláštne trošku. Tak určite viem, že Slovanistov by malo byť okolo tisíc trebar v Slovensku. Mm -hmm. Majú po, po tisíc, myslím, miest garantovaných na štadióne. Hey, ale tam Celie... tiež sa rieši to, že ich rozbili vlastne tie, tie skupiny, že ultra zdávajú do menšieho Hálo. sektora a zvyšok dávajú do iného, na čo sa Bela si teda ozvali, že sa im to moc nepozdáva. A asi majú pravdu na druhú stranu, lebo však na slovanie na tehalnom poli sú všetci vždy vo svojom sektore a môžu odtiaľ kantovať a fandori. ja, to hovorím, že teda to bude v stredu Hej. No a cez víkend by mal byť zápas s Komárnom v Zlatých Moravciach. No koľko Slovanistov bude do Zlatých Moraviec merať cestu, ja netuším. Hovorím, a tým pádom vlastne tam obidva fanúšikovské tábory, aj domácie aj hostia musia pricestovať. Mm. No, je to škoda, samozrejme, že je to škoda, pritom vždycky by to malo byť také lákadlo, že ten nováčik proti majstrovi. No a najvyššie Slovan asi bude aj šetriť nejakých hráčov, lebo nie je to celkom momentálne jednoduché, však tá príprava síce prebehla, ale už sme to spomínali, Kulcka, Kaši a Strelec, reprezentanti, ktorí mali málo času na to, aby vlastne zregenerovali po minulej sezóne a po eure, aby, aby zvládali zase túto zaťaž, čiže tam sa komárno asi črta šanca možno, že s tým, že Slova nastúpi, predsa len v nejakej obmenenej, obmenenej, zostave s mladšími hráčmi. Jasné, ja vôbec cíle, že sa tu bavíme o zápase v prvej lige našej najvyššej súťaži, o zápase Komárno Slova. No keby to povedal pred pár rokmi, Slovanistom, že viete čo, že v sezónu 2024-2025 no. otvárať s Komárnom, tak by asi kúkali. No, tak ako... Ale dobre, je to fakt, len hovorím, opakujem, škoda, že to nie je na štadióne toho Nováčika. Svo... Cez víkend sa rozbehla Česká liga, my sme už mali možnosť pracovať na tých reportážach a ju sledovať. Eee, celkom pekne sa uviedli aj Slováci, Domek Holý strelil za Jablonec e, prvý gol, ale naozaj výstavné kúsy sa podarili dvojici regály za Karvinu a Tupta za Liberec. Liberec zvýťazil nakoniec 3 -1 ale naozaj už regály ho paráda z úvodu zápasu, čtvrtá minúta, ak sme to dobre... Myslím, že pánu, tretia alebo čtvrtá, petia, čtvrtá minúta. No. Tam mu akože no, to akože sadlo neskutočne. regály to trafil fantasticky, viedli 1-0, len potom to do nedotiahli. No a je samozrejme dobré pre neho, že, že, sa chytil, keď až gol v 3. minúte novej sezóny a takýto krížna do vinkla, mm. tak je to paráda, no. A tu to urobil tiež vynikajúco, potom keď pečetil na 3-1 pre Liberec s, s absolútnym prehľadom. Prebral loptu, Brankára v podstate, ktorý vybehol ďaleko za 16, si obhodil a prehodil alebo tu dopravil v podstate do prázdnej brány, čiže pre jeho sebavedomie je úplne tiež dobrá vec a je dobré, že, je dobré, že v takej súťaži ako Česká liga je, lebo Česká liga je dobrá európska súťaž, že sa, že sa Slováci vedia ukázať samozrejme. Ja som zachytil, takú, vlastne nastupoval z lavičky, ja som zachytil takú poznámku vlastne trénera Libercanového, že tak silnú lavičku ešte nikdy nemal. Takže toto dúfam, že raz budú môcť hovoriť aj tréneri na Slovensku a že sa opäť samozrejme tým pádom, vieme, že je teda v Liberci nový majiteľ a tiež je tam, začína tam byť väčší boj medzi tými mecenášmi, ktorí si získavajú kluby Tikačlávy, Kania v Liberci, ďalší teraz e, Sparte samozrejme, ďalší teraz e, je tam záujem ohradec o, o českej Budejovice a nalievajú sa tam, nalieva sa tam viacej peňazí. Aj tam lietajú do a... teda riadne sumy, keď bereš prestup choreho napríklad, tak hej, sa hovorí, hej. že 100 miliónov českých korún, čiže to sú akože už teda slušné palky V rámci, v rámci, v rámci iba, Českej ligy. V rámci iba ligy, presne tak. Čiže to je naozaj sila. A keď sa bavíme, ja ma zaujalo aj to, že hneď po prvom kole už Slavia stráca dva body na Spartu. Pozeral som ten súboj na Slovácku a Ne, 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 nefungovalo to, tá Slávia bola nemastná, Chori prišiel ak sa nemýlim, na nejakých 20-30 minút na záver, prakticky sa do nejakej šance ani nedostal, Slávi ste mali, Boržil tam mal jednu takú hlavičku nebezpečnú ktorú likvidoval Heča e, ale dobre, však Slovácko zase nie je žiadny slabý tým, ale áno už keď to vezmeš, Sparta vyhrala 2-1 musela otáčať zápas s Pardubicami prehrávala a tiež tam, neboli úplne spokojní s tým. Tam bolo 17 tisíc divákov na tých Pardub <laughs> Čo ti môžem no. povedať? Dukla hrala prvý zápas, bolo 4,5 tisíc. Prišlo sa pozrieť na, ako nováčik, prišlo sa pozrieť na Plzeň, ktorá zvýťazila nakoniec na Dukle 3-1. A aj to Slovácko vyzeralo byť z nejakých 70-80%, ak sa nemielim, vypredané. Čiže no, budeme sledovať podrobne samozrejme aj Českú ligu, ale a teda baví nás. Tam ešte ten zápas, pozor na ten nezabudníme. Ešte si spomína. Hradec Kráľové, Kráľové teplice, teplice, tak tam sa stali také dve veci v podstate. Teplice dali gól, po ktorom sa normálne tešili všetko. Predchádzala mu... Bol v záveru, úplne. Áno, áno, predchádzala mu rohový kop, teda hosti v tomto prípade a lopta došla do hry, gól a zrazu var a gól neuznaný. Jednoducho, exekutor toho rohového kopu sa pošmikol, klasicky, keď sa ti šmikne, keď ješ kopnúť stojná noha a tým pádom zasiahol loptu aj tou svojou stojnou nohou, aj tou, s ktorou kopal. No ale tak vlastne spadol, lopta išla do hry, a nakoniec tak teda ho neuznali Teplice pre dvojdotyk, čo sa teda zase v Čechách stretlo s obrovskou diskusiou a že čo to zase má znamenať a zase sú samozrejme hneď v prvom kole pod palbou kritiky a diskusí rozhodcovia v Českej lige, aj tí zavarom, aj tí teda z plochy. som zvedavý, ak to bude pokračovať a, aké to bude mať nejaký, či nejakú dohru alebo vysvetlenie. No a v tom zápase sa stala ešte jedna zaujímavá vec aj z pohľadu takého možno slovenského futbolu to nazvať, že jednoducho za Teplice nastúpil Chalan, hráč, už 26 ročný, ktorý si odbil v najvyššej súťaži premiéru tam. A v minulej sezóne hral ešte v 4. lige slovenskej za Gabčíkovo. Hmm. Kevin Žigmont, ktorý robil popri tom kuriéra. Za Gabčíkovo nasúkal 28 gólov, čo bola väčšia, väčšia polovica ako ostatní spoluhráči. A jednoducho dostali na neho typ Zdenko Frťala, tréner Teplíc, dostal na neho tip, zobrali ho do prípravy, čo muselo byť pre neho skok si zober, že teraz ideš zo čtvrtej lídy, ideš sa pripravovať s hráčmi, ktorí sú zvyknutí na záťaž tú Jasne. najvyššiu. Čo tréner Frťala aj spomínal na tlačovke, teda, že aj mu chceli dávať nejaké úlavy, ale on sám, že upravka ukázal obrovskú morálku, ten chalan, že drel, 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 drel. On ešte aj pochválil, že má výbornú kopaciu techniku, aj dobré futbalové myslenie že si myslí, že ešte určite nejakú šancu a že, že ho uvidia fanúšikovia Teplíc. Včera nastúpil ako striedajúci hráč, nejakú polhodinku pred koncom, nakoniec úplne v nadstavenom čase hlboko ho ešte vystriedal, ale len preto, že tam dával nejaké útočník alebo zastavu 0-1, chcel ešte niečo, no, no. niečo, s tým výsledkom urobiť, ale je to pekný príbeh, si zober, že, si zober, že tiež on v Gabčíkove hral štvrtú ligu ešte minulú sezónu, a teraz debutoval v Českej, v Českej najvyššej súťaži. Čiže je to sila. No musím povedať, že sa stretávam s viacerými takými menami, ktoré nehrávali v našej súťaži. Alebo sa... Včera ma prekvapil Azevedo, keď som ho našiel v Slovácku. Kotula takisto prestupovala, vo základe. A u nás väčšinou sa dával teraz na lavičke. Takže sú tam takéto prípady, príklady, kedy neviem, z nášho pohľadu možno menej nelogicky alebo ťažko bo U nás tí chalani dostávajú priestor a zrazu sú, dobrú pre Česku, zrazu sú dobrý pre Českú ligu. No vieš, ako to je, že niekedy to tak je, že ten tréner niekomu tú šancu nedá, lebo sa rozhodne, že mu tú šancu nedá a je to vyriešené tým pádom a ten hráč sa môže postaviť na hlavu a odrazať, odražať, sa ušami jasné, jasné, jasné. a jednoducho neurobi s tým to nič. Predstaviť, ale áno. No, vieš, neurobi nič. No. A potom možno potom nejakom už aj je možno už aj nejaký rezignovaný a tak ďalej a príde niekto tomu hodí nejaké záchranné lano a príde nová motivácia a zrazu tú šancu dostane a zrazu ukáže, že som tu, že viem to. Pozrite sa, že ja som to vedel celý čas, len jednoducho nemal som to kde ukázať. Možno to je o tom? Je to o tom, je to o šťastí a je to o tom momente, ako ho v tej chvíli vlastne využiješ sám, či si na ňo pripravený v tej chvíli, čiže tým pádom stále máš byť pripravený tréningovo. Takže, lebo ten moment môže prísť naozaj kedykoľvek a vidíš, že sú aj takéto pekné príbehy. Dúfam, že my budeme mať pekné príbehy aj o týždeň, keď sa tu stretneme spolu a hlavne teda v súvislosti so zástupcami slovenských klubov v pohárových súťažiach. Ja sa tak verím, že všetci štyria zahrajú tak, že to bude mať hlavu a petu, hlavne, že to bude úspešné a bude to mať potom z toho nejakú reálnu šancu urobiť s tými postupmi niečo ďalej. No a potom si samozrejme pozrieme aj prvé kolo ligy, čo nám pripraví. Takže som veľmi zvedavý a som veľmi rád, že už futbalový kolotoč v podstate sa dokrútil ten reprezentačný a naplno sa začne krútiť ten klubový, takže teším sa na to. Ešte to teplo by mohlo trošku ubrať. Neboj sa, v oktobri. <laughs> Dobre, ďakujem veľmi pekne, hádam ste zase sa niečo dozvedeli a prajeme pekný deň. Pekný týždeň všetkým.